Zdravím, hej, toto bude druhý diel tutoriálu, ako robiť hudbu, ako spánok v lese letargie. Rozhodol som sa, že to budú dve diely, pretože v prvom sa zamerám na beat, v druhom sa zamerám na vokály. Je to kvôli tomu, že nechcem, aby to video bolo zbytočne dlhé a keď dám viacej videí na YouTube, podľa mňa bude mať väčšiu šancu, že aspoň jedno ten YouTube odporúča, aj keď on neodporúča ani jedno z tých dvoch, takže v pohode. V tomto dieli sa zameráme na vokály, mix, master, v podstate songy, vokálov a tak podobne, takže poďme rovno na to. Ja som nahral pesničku v minulosti s tamtým beatom a nie je to cover, ale proste som si vytvoril vlastnú, hej, že vlastný text a tak, že ja vám ukážem, ako, čo som urobil. Ako prvá vec som si pretiahol do FL Studia beat, čo sme vytvorili. No a hneď ak som ho preťahol, dal som si ho na desinu, dal som ho troška tiššie a išiel som rovno nahrávať, hej, dáte tu, dáte jednotku, dáte toto a ideme. Tralalalalala, na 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 na, jo, tralalalalala, na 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 na, jo, tak to som si ponahral vokály, čo fakt často robí, asi skoro v každej pesničke, tak robí vlastne harmónie. Ja som tiež nahral harmónie. Jedna hra je main, hej, v jednotke a druhá hra je do 50% do ľavého sluchátka. A tretia hra je 50% do pravej časti sluchátka. Hej, k tomu mixu a tak podobne sa dostaneme o chvíľku, ale ja vám ukážem, že ako to znie bez mixu. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny. Nerozumiete mi, ste ma nepochopili. Jo, to by bol main, teraz som tam popridával aj tie, čo hrajú do pravej aj do ľavej časti sluchátka, tak to znie takto. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny. Nerozumiete mi, ste ma nepochopili. Som neustále chorý. Jo, to je bolo k tým vokálom, robíte si nejaký text, ponahrávate vokály a máte nahraté, jo. Teraz poďme k tomu mixingu, takže na main som dal autotune, akože nepotrebujete ho súrne, ale akože môžete si ho tam dať. Samozrejme jediná taká dôležitá vec je, že musíte mať stupnicu nastavenú dobrú, čiže D major, lebo beat je v D majore. Potom som tam dal kompresor, tento je zdarma, môžete si ho keď tak stiahnuť, to sú moje nastavenia. Potom som tam dal limiter, len som troška proste zväčšil gain, zmenšil ceiling a dal tam nejaký noise gate, lebo to maže pozadie. Speedfish, to je v podstate DSR, maže SK, ktoré vlastne nahráte vo vokále. Veľmi dôležitá vec. Už tento ináč nepoužívam, ale tak ideme, hej. Potom equalizer, chcete túto časť, tento bass chcete zmazať a chcete troška vypustiť toto a tak, akože nejak nič extra k tomu. Potom ďalší equalizer, kde som niektoré frekvencie znížil a možno, že až moc, ale tak akože hej. Na toto už som točil tutoriál, takže to môžete nájsť na mojom kanále. No som tam dal destruktor, to vlastne vytvára to, že ten vokál znie tak menej kvalitne, že proste robí to takú destrukciu, ale nie úplne, že by to ničilo vokál, ale proste, že to mení to, ako ten vokál znie kvalite. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny. Nerozumiete mi, ste ma nepochopili. Jo, potom som tam dal Bloody OneDrive, toto tam v podstate dáva distorciu a tento color tam vlastne dáva takú farbu do toho vokálu, hej, tie frekvencie to akože len trocha skrašli. Kopírovať nastavenia, keď chcete. Flangus, v podstate ten plugin jediné čo robí je, že to robí také veci robotickejšie. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny. Nerozumiete. To chcete dať, čo viem, na 20%, 20-30%, nechcete to mať na maxe. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny. Nerozumiete mi. No som tam dal troška reverbu, hej, môžete kľudne použiť aj iný reverb plugin, ja som použil tento, mám ho rád. Tak to by to znelo, kebyže sú tam len tieto efekty. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny. Nerozumiete mi, ste ma nepochopili. Dal som si sidechain do ešte ďalšieho tracku hneď vedľa, tam to urobíte tak, že proste pôjdete semka, dáte sidechain to this track, hej, alebo to proste kliknete na to, hej, aj tak sa to dá. Dal som si to na tak 39%. Tento tu track v podstate, to je fresh air, som tam, toto tu v podstate ten vokál skrašľuje, ako keby v odzvukách niektoré frekvencie, tie také dobré znejúce, to urobí proste, že lepšie znejú. Hej, ďalšiu nejakú distorciu som tam dal, ďalšiu distorciu. To vec som myslím si, že ani do ničoho nezapojil.
takže to asi nič, to netreba. Ďalší reverb, týmito dvoma by to znelo takto. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny, nerozumiete mi, že ste ma nepochopili, hej, som Potom som tam mal tretí, hej, tam v podstate som dal len equalizera, ktoré ako keby že tú kvalitu ešte viac znižujú. V podstate proste tak nejak. Toto som dal od telefón plugin, som dal rádio a tu som proste katol všetko, len som tam nechal takúto čiaru, hej. Zase som to sidechainol, ale nie veľa. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny, nerozumiete mi, že ste ma nepochopili, hej, som neustále chorý. To robí v podstate ten taký low quality efekt na tých vokáloch. K tomu main vokálu som pridal ešte reverb a delay. Som mohol robiť zvlášť tutoriál, ale proste delay, dal som na to equalizer, dal som na to limiter, potom na ten delay som dal proste delay, to sú nastavenia, dal som na to equalizer, dal som na to limiter, ktorý to ako keby sidechainol. Ten istý sidechain aj pre reverb, hej. No a takto si to sidechainete do toho tracku a máte to tak. No takto by zneli vokály. Ja som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny, nerozumiete mi, že ste ma nepochopili, hej, som neustále chorý, nechcem to robiť pre man. OK, takže to je tak, to je tá časť k tomu. No, to nejak tak k mixovaniu a... Bolesť potlačím, klamstvo, fake relation cheers, všetci sú fake. To asi tak stačí k tomu mixingu, čo som akože chcel. Teraz čo som urobil, hej, tak vyexportoval som si vokály, dal som ich na 11, beat mám na desine, tu 11 som sidechainol iba do desiny a hraje na 0. Potom som si vzal ďalší, dal som make unique a dal som ho na 12, ten mám tuto, hej, na 12 ten je ten main, čo nám vlastne hraje, a potom som vzal ešte trojku. Takisto som sidechainol túto hashtag 2 a sidechainol som to na hashtag 3 a tú trojku, to ani není nejak dôležité, to môžete len keď chcete. Hraje to v 13, sidechainol som to na 31% do 14 a to som ešte na 30% sidechainol do 15 a z 15 to hraje na master. To môžete urobiť, zvyšuje to tak ako keby tu hlasitosť vokálu, ale nie je to súrne vôbec. Jo, to je bolo tak asi tomuto, potom celé toto som ešte vyexportoval raz a ideme k masteru rovno. Takže master, hodil som si to na 16, na master som dal equalizer, to som vypustil jednotlivé frekvencie, aby to malo farbu. Dal som tam patcher, ktorý ako keby že odstraňuje tento bass a zvyšuje toto. Kompresor som tam dal, hej, Maximus. Dal som tam efektor, ktorý má tento lo-fi efekt. Som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny, nerozumiete mi, že ste ma nepochopili, hej, som neustále chorý, nechcem to robiť pre mane, ale bez nich to ne... Jop, to som tam hodil som tam troška destruktoru. Som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny, A nakoniec som tam dal ďalší equalizer, ktorý má že troška ten bass a tak. Takže to by sme mali master. Ten master som ešte sidechainol do ďalšieho vedľajšieho, kam som dal fruity limiter, ktorý tiež je kompresor. Tuto musíte mať nastavený ten sidechain do jednotky, že to v podstate robí kompresiu. A teraz keď mám toto, tak som išiel do masteru, akože reálneho masteru, hej. A nastavil som hlasitosť tak, aby bola na minus 1.2 alebo okolo minus 1.2 decibelov. Som príliš iný, píšem ti len tak bez príčiny, nerozumiete mi, že ste ma nepochopili, hej, som neustále chorý, nechcem to robiť pre mane, ale bez nich to nedám, nerozumiem vám, po kolenice chodievam, pána ma osvietila, láska v srdci dosvietila a tak to ukončila, však už nikdy viac mysle sa spím, ani sa nezobudím, bolesť precítim. Ešte som tam dal soft clipper, ten v podstate tiež ako keby zväčšuje tú hlasitosť a zároveň klipuje celú tú vec. To asi tak v songe, hej, keď nahrávate vokály, musíte mať to isté tempo, aj beatu, aj vokálov, tak to dúfam, že stačí. Dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil, ak jo, tak dajte like, odber, hej, čeknite moje Spotify, tá songa je v albume Dušky a je tu úplne posledná songa, tu je, hej. To je tak asi k tomu a ďakujem za pozornosť, pekný zvyšok dňa a čauko. Choďte nahrávať songy.